Servus, Ivan. Nazdar chalani, počuli ste, čo sa stalo? Niekto dnes ráno vyhodil z okna kohúta. Aha, takže kohúta. Nie, nič o tom nevieme. A kto to urobil? No, páchateľ je neznámy, ale všetci o tom hovoria. No to musel byť nejaký ožran. A možno v modrých nohaviciach. Čože? Ale nepočúvaj ho. Niekedy hovorí z cesty. A čo ten kohút? Stalo sa mu niečo? Neviem, ale asi nie. 5 minút kikiríkal a potom niekam odišiel. Hlavne, že sa mu nič nestalo. Ach, tá dnešná mládež. Inak super tričko, Ivan. A ja si myslím, Si originálny. ty sa veľmi nesmej. Titanic. A čo? A zda? Titanic? Na Slovensku po slovensky. No dobre, musím už ísť. Majte sa. Počúvaj, Heňo, toho kohúta musíme nájsť. Ale daj mi pokoj. Ja ho nájdem a nechám si ho. Dám mu meno a vycvičím ho. A bude zo mňa milionár. No geniálne, tak to ti držím palce. Super, už ho len musím nájsť. Keby som bol kohút, kam by som išiel? Inak, Heňo, prečo Ivan tak divne chodí? Vôbec nehýbal nohami, keď odchádzal. No vieš, animátorovi sa nechcelo. Je trochu lenivý. Aha, tak možno na budúce. Tak na to by som sa veľmi nespoliehal.